súdruhovia z kvôtorských baní dostali od sovietských robotníkov veľkú pomoc pri svojej práci, uholné kombajny. Kvôtorskí baníci a medzi nimi aj súdruh Bagáč sa usilovne zaučajú od súdruha Ďuríka, ktorý pracoval v bani Handlovej v práci s kombajnom. Kombajn je vysokoproduktívny. Vyrúbe za zmenu 40 metrov uhlia. Súdruh Bagáň a súdruh Strečko vyťažia s kombajnom stovky ton uhlia pre náš priemysel. Náš ľudovo-demokratický štát uľahčuje robotníkom pracovné podmienky dôslednou mechanizáciou, oslobodzuje baníkov od driny a úmornej práce. Kedysi v týchto domkoch a chatrčiach bývali kvôtorskí baníci. Dnes bývajú v slnečných domoch sídliska, pretože si to zaslúžili svojou prácou, najčestnejším povolaním baníctvo. Modrokamenské uholné bane. Baňa Háj. Baníci tohto revíru odpovedali na uznesenie strany a vlády o opatreniach za rozvoj uholného priemyslu a zabezpečenie ťažby uhlia početnými záväzkami na počesť 10. zjazdu komunistickej strany Československa. Iniciátmi socialistickej súťaže a záväzku k 10. zjazdu komunistickej strany Československa na bani Háj sú revírnik bane súdruh Koronci a vedúci zmeny súdruh Bagáň. Ich záväzok znie narúbať do zjazdu strany o 1100 ton uhlia nad plán. Baníci zo steny číslo 33 pod vedením súdruha Bagáňa svoj záväzok čestne plnia. Denne na tabuli plnenia plánuje ich percento nad 100. Socialistické súťaženie a záväzky sú na bani Háj hybnou silou plnenia uznesenia strany a vlády o ťažbe uhlia. Kvôtorskí baníci úspešne splnili minuloročný plán. Do druhej päťročnice nastúpili so zvýšenými úlohami. Najlepšia parta Ondreja Dulaja, ktorá pracuje na mechanizovanej stene, vďačí za svoje úspechy dobre organizovanej práci. Zmeny predák Dulaj zabezpečuje najmä bezporuchovosť kombajnu a ťažobného zariadenia. Od začiatku roku plní jeho parta plán na 145% a v nadpláne vyťažili za 2 týždne 500 ton uhlia. Na svoje úspechy sú kvôtorskí baníci právom hrdí a sú odhodlaní neustále ich zvyšovať. Krajina v okolí Modrého kameňa skrýva nesmierne zásoby uhlia. Hoci sú kvôtorské bane mladé, bez tradície, dosiahli tu baníci už veľa úspechov. Mnohí z nich sú už nositeľmi vyznamenaní a zaslúžili sa o to, že kvôtorské bane neustále vysoko prekračujú plán. Ku dňu baníkov vyťažili o 35 000 ton uhlia naviac.
radosne kráčali habiari osláviť svoj sviatok. Na slavnostnej schôdzi riaditeľ závodu Ján Zemánek poďakoval celému kolektívu za pracovnú obetavosť. Medzi vyznamenanými bol aj rýchlorazič Štefan Luka. A po dobrej robote bol aj deň baníkov veselší. Do ďalšej práce im želáme na zdravie a veľa úspechov.